Ahojte ľudia, je tu nové video a ja som sa rozhodol, že sa vám idem odhaliť. Tu som, no. A dneska vám ukážem toto, smejka si dáme a rozbalíme si meč a tak. Takže si začnem s tým smejkom. Ale nie. Dobre. Pichnem. Ňam. Veľmi dobrý. A idem na ten meč a tak. Papierové to je. Už tu dačo vidíme. Tu som zahliadol takú dobrú kartu. Taha máme. Taha. Siegrist. Diaz. Ruben Diaz. Kimmich. Tolisso. Máme tu Tolisa. Kámo. Tolisso. Woohoo. Tolisso, máme Tolisa. Boskagli. Ináč dáte like, odber a zvonček, aby vám neušlo žiadne iné video a my ideme pokračovať. Nuno Mendes! Nuno Mendes! Woohoo! Sewald. To vôbec nepoznám. Tu je obrátená karta. Čakaj, tohto šaňa si odložím. Obrátená karta. Tchouaméni! Čo ti dáva? Tchouaméni mi padol hneď na začiatok. Ty kokso. Ďalšia otočená z Chelsea. Ashley Cole. Pozrite, Ashley Cole. Tak to je paráda. Taký Skiri. Elias Skiri. Počkajte, dám strih, hneď som. Dobre, už som tu. To bola tá dobrá kartička. Tu máme toto. To je všetko? Ale to je všetko. 4 dobré karty. Ale počkajte. Dvanásť kariet je v jednom balíčku. Kámo, ja si ho ešte dneska pôjdem kúpiť. Dobre, toto je všetko z tohto videa. Dajte mi like, odber a zvonček. Ešte raz, môj YouTube kanál je ITZ Martin Jamal. Tak toto je fakt už koniec tohto videa. Dneska ešte asi natočím rozbalovačku, kde dám ešte buď 6 alebo 3 eurá, neviem.
ale jeden balíček kúpim. Takže čau!